a pehahan vám lebo aby sa som si myslel, že na nivíme lame na hlamala. Pousiaľ na hlamala. Ale tu sme ale som na to hlavný. Doslova, neviem, čo som jej robil. A ho on je doslova robil. Babi, vy ma naozaj musíte robiť šlapom. My jasne jedeme a Haň. Hurá. Ho ja robil. Ani tomu neverím. Lebo sa on si myslel, že ona má nivy. Že najprv budeme a je síla. Na nivy nechápeme. Vraj jej Anna ohania. A ohľadní mu neverím. Hlove, si myslíte ľudia, že vás nikdy nepodvedie. A musíte aj s tým počítať, že vás podvedie. Lebo to má aj plve a naráti. Doslova môžu iba oni. O ním ho má iba. Lebo ja som si myslel, že oni správajú. A obrachy jej. Ale ne, oni správajú a iho. Ja som sa a ja správal, ja oni. Nich nefungovalo. Nechápem. Doslova. Haušena pár vecí jej upím, ale ošela kilometr mňa. A pouáha hlove, si myslíte, že vás nikdy nepodvedie, vás podvedie. Ahojte.